A čo sa týka peňazí, to je vyriešené. Otec mi pomohol. A na väčšinu vybavenia už mám aj ponuku. A Krišo pripravil aj rozpočet nákladov. Všetko úplne do detailov. A myslím si, že by to ani nebolo na dlho. Možno iba na nejaký čas, kým sa rozbehnem. A potom si nájdem nejaký iný priestor. Garáž nebude treba možno ani veľmi upravovať. No, to trochu asi áno. Ale všetko iba smerom k lepšiemu. Trošku by som vymaľoval, upratal. Vidíš, dostaneš peniaze za nájom a ešte ti aj dá do poriadku garáž. Musím ťa pochváliť, Krišo. Pekne si to pripravil. Smutné ale je, že moja garáž je ti dobrá a práca, ktorú ti ponúkam, nie. Zorka, to nie je o tom, že by mi tvoja práca nebola dobrá. Len sa chcem stiahnuť z... ilegálneho biznisu, ja viem. Jedno ale neviem pochopiť. Čo sa stalo, že sa moja vnučka, môj najlepší spolupracovník, zrazu zľakli pašovania? My sme sa nezľakli, len sme ho odmietli. A tak vy odmietate môj biznis a ja by som mala prijať ten váš. Ja som len dúfal, že... Krišo ťa nevolá do svojho biznisu, iba ťa prosí o pomoc a to je rozdiel. Keď som ja potrebovala pomoc, vykašľal si sa na mňa. Babka! Kľudne si podnikaj legálne, ale myslím si, že bude lepšie, ak ma do toho nebudeš zaťahovať. Máš pravdu. Ďakujem za pomoc. Krišo, počkaj. Nie. Nebudem sa doprosovať. Poď, skúsime ju ešte prehovoriť. Nie. S Bohom, Krišo. S Bohom, Zorka.